Dobre, tak na úvod malé porovnanie. Včera vyšla správa v médiách, že v krajine, kde si vážia vzdelanie a školstvo, vláda, pretože jej prioritou je vzdelanie, pridala svojim učiteľom okolo 800 eur k nástupným platom. Takže v tejto krajine má učiteľ nastupujúci na základnej škole 2700 eur, na strednej škole 3100 eur. Pokiaľ sa vrátime do našej krajiny, kde tiež naša vláda deklaruje prioritu vzdelanie a školstvo, tak po 5% zvýšení sa nástupný plat učiteľa zvýšil na 530 eur hrubom, a to bez ohľadu na to, či pracuje na strednej alebo základnej škole. A poďme teraz k štrajku. Odborová organizácia Nové školské odbory ustupuje od vyhlásenia štrajku na deň 13. marca 2013. Od 7. januára 2013 zbierame mandát na vyhlásenie ostrého štrajku na deň 13. marca, ktorý sme považovali a stále považujeme za vhodný termín na to, aby sa vyvinul tlak na vládu, ktorá neustále odsúva sociálne požiadavky zamestnancov školstva na vedľajšiu kolaj. Prekvapili nás výroky, že berieme žiakov a študentov za rukojemníkov. Sme presvedčení, že úlohou odborov v školstve je obhajovať predovšetkým zamestnancov školstva. Bohužiaľ aj tak, že to spôsobí krátkodobé problémy rodičom, študentom a žiakom. Upozorňujeme na to, že chceme, aby naši žiaci, študenti dostali kvalitné vzdelanie prostredníctvom kvalitných, dobre zaplatených učiteľov a v kultúrnom prostredí. Na to ale treba viac financií. Účelom štrajku 13.3. bolo vyvinúť tlak na vládu, aby zastavila ďalšiu degeneráciu nášho školstva, ktorá sa odvíja od poddimenzovania rozpočtu pre školstvo. Aký ste viete, že ten rozpočet je hlboko pod európskym priemerom. Získali sme mandát od 1148 zamestnancov školstva a sme veľmi sklamaní takýmto nízkym počtom. Príčiny vidíme v momentálnej atmosfére, ktorá panuje. Vyznačuje sa apatiou, desilúziou po neúspešnom štrajku v minulom roku, neúmernou skepsou, ako aj strachom o zamestnanie. Aj keď sme sklamaní, nevzdávame sa. V tomto roku sa zamierame na získavanie členov, na konkrétnu odborárskú prácu, informovanie kolegov o zákonných nárokoch, ktoré im patria a ktoré v mnohých prípadoch nevyužívajú, pretože o nich nevedia. Pozorne budeme sledovať kroky vlády v oblasti školstva, poukazovať na plytvanie a prípadné nesystémové kroky. Zdôrazňujeme, že aj naďalej sa budeme zaoberať možnosťou zorganizovať ostrý štrajk, pokiaľ na to bude podpora členskej základne a učiteľov na Slovensku. To je všetko. Tak teda rozhodli ste sa, že do štrajku nejdete. Prečo? Rozhodli sme sa, že nevyhlásime štrajk, pretože sme na ňo nezískali zákonnú podporu. Alebo teda predpokladanú podporu, ktorú sme si dali ako podmienku na vyhlásenie ostrého štrajku. Tak teda povedzme, koľko podpisov ste vyzbierali? Vyzbierali sme presne 1148 podpisov. Čo je málo, pravite? Čo je na efektívny štrajk málo, aj keby bol ten štrajk v efektívnom dátume. Koľko ste tak očakávali? Alebo aká je vaša reakcia? Koľko ste očakávali, aká vaša reakcia na tých 1140? Ako som povedal, očakávali sme samozrejme, že učitelia zvážia situáciu. Aj pre mňa bolo ťažké sa rozhodnúť podpísať tento štrajk, pretože si uvedomujem, že by sme uškodili žiakom. Ale každý štrajk niekomu uškodí a je to alibizmus, ak niekto hovorí, že existuje štrajk, ktorý nikomu neublíži. Čo teraz ďalej? Už ste to spomenuli, ale ešte raz? No, ďalej som hovoril, budeme sa venovať odborárskej práci, to znamená, že budeme informovať učiteľov o tom, na čo majú nároky, zákonné nároky, ktoré v mnohých prípadoch sa nedodržiavajú. Ďalej budeme sa snažiť o to, aby sme mali viac členov. A samozrejme, budeme sa zaoberať aj tým, ako vláda rieši naše problémy. Vaša reakcia na názor starých odborov, kritizovali vami navrhnutý termín.
počas monitorov a maturít? Ako som povedal, je to hrubý alibizmus, pretože hovoriť o tom, že tento štrajk by niekomu ublížil a nevidieť to, že v lani bol trojdňový štrajk, ktorý takisto niekomu ublížil, je alibizmus. Ako migrovala podpora učiteľov z jedných odborov do druhých, od toho septembra až možno novembra, viete to tak nejak povedať, že si získali podporu? Naším cieľom nebolo to, aby členovia odborového zväzu prechádzali do nových školských odborov. Práve my sme chceli práve osloviť tých, ktorí nikde nie sú organizovaní, pretože sme toho názoru, že len ak sú silné odbory v krajine, tak učitelia sa majú dobre. Čiže nie je našim prioritným cieľom, aby sa zmenšoval počet členov odborového zväzu. Je to na zvážení každého učiteľa. Či vám od jesene, od septembra, októbra, novembra výrazne buď pribudli, alebo odbudli členovia? Členovia nám postupne pribúdajú. Či ubúdajú odborovému zväzu, to je otázka na nich. Dobre, a momentálne, tak keby ste povedali, nejaká stupnica od 1 do 100, spokojnosť, nespokojnosť? S čím myslíte? So všetkým. No tak vzhľadom k tomu, čo som sa včera dozvedel od kolegov z Rakúska, tak sme mimoriadne nespokojní, pretože tak obrovský rozdiel na takú krátku vzdialenosť za rovnakého predpokladu, že vláda aj tam, aj tu deklaruje prioritu školstva, je nehoráznosť proste. Ale chceli si ísť do nejakého štrajku pôvodne v marci, to sa nepodarilo, tak asi príliš veľký úsmev na tvári nemôže byť na túto chvíľu. No už do štrajku môžeme ísť len vtedy, keď budú chcieť ísť štrajkovať ľudia. Odbory ako také musia plniť záujmy svojich členov. Pokiaľ ľudia nechcú ísť do štrajku, tak odbory sami nemôžu štrajkovať. To isté vie aj pán Ondek. Veríte, že ešte učitelia v globále niečo dokážete vyštrajkovať? No isté, že veríme, pretože tá situácia je zlá a bude horšia, pokiaľ sa nebude riešiť. Pokiaľ sa do toho zapoja aj rodičia a žiaci, pretože aj tí musia vedieť, že to vzdelanie u nás má klesajúcu tendenciu. Proste to vzdelanie už dnes nie je také, ako bolo voľakedy a na to sú objektívne príčiny proste. Nie ste tak sklamaní z toho, že vlastne ste získali málo slabú podporu? No, sklamaní sme, len... Ešte raz, toto my nevieme ovplyvniť. My sme urobili predpoklad preto, aby sa štrajk mohol uskutočniť zákonným spôsobom. Všetko sme preto urobili, aby sa mohol uskutočniť. To, že sa neuskutočnil, je dôsledok toho, že učitelia sa rozhodli ináč. Samozrejme, môžeme meditovať o tom, že boli tu aj vplyvy odborového zväzu, ktorý vyhlasoval, že nepodporujeme tento štrajk, čo považujeme za nie veľmi dobrý signál, pretože v lani, keď organizovali oni štrajk, my sme sa s výhradami bezvýhradne pripojili. To znamená, mali sme výhrady k tomu, čo žiadajú, ale bezvýhradne sme sa pripojili a dodržali sme ich metodiku. V tom vidíme do budúcnosti takú myšlienku, že tá solidarita medzi odbormi v rámci rezortu by mala byť, kdežto z tej druhej strany to tak nevyzerá. Práve naopak, máme listy, však sa šíria po internete, kde priamo nabadajú funkcionári odborového zväzu, aby sa učitelia do tohto štrajku nezapojili a alibisticky tvrdia, že tým uškodíme deťom. To je demagógia. Ďakujem vám pekne.